Trenčíne nezabudli ani na ľudí, ktorí si počas svojho voľna nájdu čas na dobrovoľnícku prácu. Už 5. rok Rada mládeže Trenčianskeho kraja organizuje oceňovanie miestnych dobrovoľníkov, ktorých si uctili cenou Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja. Čo si predstavíte pod slovom dobrovoľník? Možno práve vy alebo niekto vo vašom okolí je jeden z nich. Sú to výnimoční ľudia, ktorí bez nároku na financie pomáhajú ľuďom, zvieratám alebo prírode. Medzi ľuďmi v Trenčianskom kraji existujú ešte naozaj ľudia, ktorí majú to srdce na správnom mieste. Sú to ľudia dobrovoľníci, ktorí okrem toho, že sú to mladí, ktorí navštevujú školy, chodia na vysoké školy, na stredné školy alebo ľudia, ktorí chodia do práce, tak si nájdu čas aj na tú dobrovoľníckú prácu. Nie je to jednoduchá práca, naozaj táto práca si vyžaduje veľa voľného času, veľa odriekania a preto im chcem aj takýmto spôsobom poďakovať. Veľmi často sa stáva, že práca dobrovoľníka nie je dostatočne ocenená. Na Trenčianskom hrade to však bolo inak. Prebehlo poďakovanie všetkým, či oceneným alebo neoceneným. Prvý ročník bol v klube Lúč. Tiež sme spolupracovali s pánom Božikom a s univerzitou a ďalšími. No a postupne, ak to rastlo, tak rastlo aj partnerstvo. Zapojil sa voľkom aj Trenčiansky samosprávny kraj. Univerzita išla naplno do spolupráce a tento rok aj Trenčianske múzeum. Dobrovoľníkom môže byť každý z nás, potrebná je len ochota pomáhať a chuť pracovať. V prvom rade sa chcem poďakovať za to, že sa mi dostalo tej cti a v kategórii primátor som bol ocenený Radou mládeže, respektíve komisiou, ktorá ma vybrala z nominácií, ktoré pravdepodobne pochádzali z tretieho sektora. Chcem sa poďakovať za to a som presvedčený, že podobne ako ja, konajú aj iní primátori. Pre mňa je to určitý spôsob aj zamestnanie, aj koníček, takže je to také spojené v tom jednom. Mňa akože to dobrovoľníctvo už tak od malička láka, už na základnej škole som pomáhaval pri rôznych aktivitách a akciách. No a za minulý rok, teda hlavne za minulý rok to bolo, tak som mal také najväčšie akcie, Oniživi, taká kresťanská akcia v Mestskej hale v Nitre, potom Svetový pohár v Jasnej v lyžovaní, kde som pomáhal celý týždeň. Čo sa týka študentskej rady v škole, to boli také asi najväčšie akcie, čo si teda pamätám, aj potom ako dobrovoľný hasič. Tento rok som dostal ocenenie za ekológiu, v podstate, lebo v meste Poľská Bystrica sa venujeme dobrovoľníckej činnosti okolo životného prostredia a ekológie. Mali sme viac ako 100 dobrovoľných akcií minulý rok. Vyzbierali sme viac ako 50 tón odpadu z mesta Považská Bystrica. No a čo toto cena znamená? V podstate to je to určite nejaká taká motivácia do ďalšej práce. Určite si to vážime, túto cenu. Sám Jan Amos Komenský povedal, tým, ktorí sa dali získať dobrovoľne, môžeme dôverovať, ale nikdy tým, ktorí boli donútení mocou alebo klanstvom získaní. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.